Ja si myslím, že tento večer tak tradične patrí medzi tie najkrajšie roky a aj dnes tu bola cítiť taká veľmi silná atmosféra prajnosti. Myslím si, že to je pre tento večer typické, pretože tu vznikne koncentrácia ľudí, ktorí pomáhajú, pre ktorých je dobro niečo veľmi prirodzené. A to sa nakoniec odráži na tej celej atmosfére, ktorá tu je. Ja dúfam, že sa páči ľuďom ten večer. Mne sa vždy páči, pretože to gro toho obsahu vytvárajú v podstate tí ocenení a tí nominovaní a tie samotné príbehy tomu dajú taký obsah a takú hĺbku a takú emóciu, že mne sa ten večer vždy páči. Myslím si, že tu sú ľudia vždy veľmi pozitívne naladení, tu nepanuje nejaká konkurencia alebo neprajnosť a že tá takoby dobrosrdečnosť alebo podpora je cítiť aj z samotného obecenca, že je taká podporná energia, že ľudia fandia tým, ktorí prichádzajú na pódium si po tie ceny. Dojatie ocenených organizácií, ktoré sme mali možnosť dnes vidieť na pódiu viackrát a keď vidím, že ako ich to teší a ako si to ocenenie vážia, tak si poviem, že naozaj táto cena nadácie Orange má obrovský zmysel a že stojí za to ju organizovať a pokračovať aj do budúcnosti.